Ahojte všetci zvolenčania. Máme pre vás všetkých, ktorí ste priatelia prírody, nádhernú súťaž. Chceme, aby ste išli do prírody, trošku pozbierali smeti, naučili deti, že tie smeti nepatria do tej prírody. Hľadali takéto krásne darčeky, okolo 100 kusov darčekov, v celkovej hodnote okolo 1000 € bude skrytých vo vašom okolí. Indície budem vám dávať každý deň, kde sú skryté, a odfoťte sa. Odfoťte sa s nazbieranými smeťmi. Dajte pod túto súťaž ten obrázok či video a súťažte o nádherné ceny v celkovej hodnote okolo 2500 € od našich sponzorov. Kamoši, vidíme sa zajtra. Krásny deň želám. Čaute.